ľahký parkour. A možno pôjde, uvidíte, čo mi to pôjde. On to vie najlepšie a najlepšie, ale nevadí. Ale mne to nikdy nešlo, takže... Teraz vám ukáže, kto ten parkour vymyslel. Ale Prosím, Bubu, toč. jasné, kamo. Ja to neviem. A naučíme sa. A na to. Bubu. Ta-ta-ra-ta. Plastic money. Dobre, prekažky si tu. No ja? Dáme na YouTube toto video. A to vám... Zombie. Ja chytím ma tu teda. Batman! Ja neviem, jak mám přejít. To sú dlhé tyho naposledy. Som padol do tej vody. Bubu ide. Rytmusak. Videa! Nezabudnite dať lajky, ak máme pokračovať. Jaké lajky? Nebudú lajky. Lajky ešte nemôžu byť. My ešte pokračujeme. No, ale dobre. Na druhom videu to bude čínsky cvik. Ešte sme to neskončili. Podrž, kamo. Ha. Ešte chcem urobiť svoje názory. Ale ja to robím tak pomaly. A toto sú videá na Assassin's Creed. Assassin's Creed nemám. A sú to videá na Assassin's Creed. Na Assassin's Creed to musíme dobre video. Hej. Nemáme. My máme také akože... A toto bude na Assassin's Creed Boom Boom. Na Assassin's Creed napodobenie nespolu. Hej. Ohýb. Ja to dám! A teraz nezabudnite dať lajky, či máme pokračovať, alebo nie. Dovidenia, to je Bubu a Garga! Ahoj. Ahoj, tu na Gugu. A Rytmusak. No, toto už je pokračované video, lebo Rytmusak si myslel, že natáčame teraz nové video. Ale on to dal stop, takže to je to isté. Takže robíme na to isté video. Nevadí. Predchozej časti Áno? že som hovoril, že teraz bude japonský cvik. No, japonský krik. Vyzeráš, že keby si sprdnul, ale nevadí. Rytmusak! Hej!